už vám teraz dám do poznámok, že za chvíľu bude nová hra, ale tu vám nepoviem. Takže stišíme si trochu zvuk a ideme na to. Keď budem takedy nevydávať videá, tak bude to kvôli problémom, ale lebo to točím na odseka. No, som pardon za nadávky, ale dobre. Zatiaľ to nevadí, hej, keby dačo. Vidíte, aká to bude časť na YouTube, lebo teraz to nechcem hovoriť. Dobre. A dajte lajky od Very. No, to ja som už tu zachránim kus, no ale či vyhrajem, to neviem. Takže asi budem pod 10 minút natáčať asi. No, tak to som prehral. Ale to nevadí. Toto bude krátšie video, ale to nevadí vám, dúfam. Ale musíme to zmeniť, bo každý deň nemôžem vydávať videá, takže je mi to ľúto, no nie. Takže asi soboty a nedele. A stredy, hej, že soboty, nedeli, ešte porozmýšľam, hej, ale zajtra možno bude video, bude. Ako asi nebude, lebo toto vydám neskôr, takže asi nebude zajtra. Nevadí, čtvrtý. Play ešte raz. A už to bude posledná hra. Lebo musím ukončiť. Ja viem, že to je len 5 minút, ale vydám ešte short. To určite. O tom novom. Takže budem vydávať soboty a stredy. Dávajte odbery a lajky. Čaute.